Vlastne doplňa ten mestský blok, ktorý tu vidíme. Je to také L-ko a vlastne od tej relatívne hlučnej Vajnorskej je tu vytvorená taká oáza. Čo sa týka toho riešenia, tak my sme vlastne tým riešením prispôsobili skoro všetko tomuto stromu jednému, kde sme vlastne redukovali plochu garáže vlastne tak, aby sa vyhla tomuto stromu a on tu vytvára takú unikátnu atmosféru. Dole potom v parteri sme vytvorili také byty s predzáhradkami, ktoré tým, že sú orientované do vnútorbloku, do tohto tichého prostredia, tak majú svoju kvalitu a prinášajú zase také veľké terasy, ktoré sú teda určite oveľa viac ako len klasická veľkosť balkónu. Malý projekt a tomuto priestoru, tohoto vnútrobloku vlastne venovaná veľká pozornosť. Že toto by mala byť pridaná hodnota.